Ja som bola v Ríme a vstupenku som si kupovala ešte v máji, teda som ešte nič nezarobila, ale už som s manželom vedela, že proste chceme vidieť tú výnimočnosť tej firmy a zažiť tú atmosféru tých tisícov ľudí, ktorí tam sú. A takisto teraz do Turína si to spojíme vlastne s dovolenkou a budem čerpať z tej energii celé vlastne predvianočné to obdobie. Takže tie eventy sú veľmi dôležité, aby ste na nich chodili. Čo som si poznačila, je proces premeny. My sme teraz v bode nejakom A. Aj ja som pred rokmi začínala niečím a postupne som sa zdokonalovala vo veľa veciach, napríklad v komunikácii alebo v dávaní otázok tým klientom. Skúšam aj psychologicky na tých ľudí, lebo na niekoho idem produktami, na niekoho idem hneď spoluprácou, pretože tuším, že má v sebe niečo také, čo by mohlo ísť nejako dopredu. Čiže každý sa vieme niečo naučiť. Máme každý silné stránky, ale aj slabé stránky. Ja som veľký introvert a ja som veľmi krehká, ale s tým bojujem každý deň. Niekto treba nechce sa prezentovať, alebo nerad to ponúka. Niekto fakt, jak tu bolo už povedané, má pocit, že otravuje ľudí. Ja ponúkam príležitosť a každej jednej, s ktorou vlastne ste v mojej vlni a ktorej som sa ja ozvala, ja vám nemyslela som na to, že ja idem otravovať ľudku, alebo neviem koho, hej. Proste dávam ti príležitosť, ber, alebo nechaj tak. Nikto nie je na to pripravený, že vám povie hneď nie. Ale po niekoľko mesiacov áno. Ja ľudia som písala asi 8 krát v priebehu roka. A až posledné video to proste kliklo a potom sa jej pýtam, že a prečo si mi neodpísala alebo nereagovala? Nechápem, neviem. Takisto ľudka, koľko mesiacov ma sledovala a až teraz to kliklo v marci, február, tak neviem. Čiže nie všetko je hneď. Treba niekoho, aby to dozrelo. Takže to som si vlastne poznačila. Mať vášeň pre to, čo robíte. Lebo to ono veľmi cítiť z človeka, či pozerá do zeme a to vieš, mám nejakú príležitosť, chceš, nechceš tam, ešte si neverím, nič doma nemám, ale tak poď to robiť, alebo poď si objednať. Ako keď sebavedomo vystúpite za seba a sa sami zrekrutujete. Ak vy ste presvedčení, že ste na správnom mieste, tak tí ľudia to cítia. Asi cítite to zo mňa, nie že ma to baví. Cítite to? Asi, hej. Ja to od prvej chvíle takto mám. Samozrejme, aj ja mám výkyvy. Aj v rámci dnešného dňa som si na obed poplakala. Vidno to na mne? Nevidno. Ja som introvert, ale presne, ako Ježiš povedal, stretnem sa a proste nejako idem. Aby som žiarila na vás tou pozitívnou energiou. Áno, zbieram od 100 ľudí rôzne nie. Nie je to príjemné, ale to isté zažívam ja. Hej, čiže keď vy si poviete, joj, tretie nie dneska, no ani tam má možno 50 nie za ten jeden deň. A som tu a som presvedčená, že tu budem aj o rok, aj o 5, aj o 10. Pokiaľ sa nič neviem, čo nestane, lebo táto firma je skvelá. Keď sa ma niekto opýta, že Anita, a je tu dačo také negatívne na tej firme? Tak hovorím, že ten názov Hogan, ja až nemám rada. To je tak všetko. Ja by si dala milión. Ale všetko je super. I produkty, aj komunita, aj školenie, náš Ježišedek. Ja si myslím, že celkom som inšpiratívna, lebo keby ste mali človeka, ktorý je veľmi nízko, nechodí na školenie, nič nerobí predtým, tak áno, ani vy to robiť nebudete. Ale ja sa snažím. Snažím sa vám pomáhať, snažím sa robiť trojdyňovky, snažím sa robiť tie stretnutie, aj keď srdce mi teraz veľmi búcha, ale proste snažím sa. Takže to je tiež dôležité. Magnetický marketing. Proste mať tú vibráciu, aby ste tých ľudí priťahovali. A stále sa im pripomínali to, čo Ježiš povedal, zahrievame okolie. Ak oni vidia, že to ešte stále robíte, že stále pribúda to, čo je a že ste hrdí aj možno na tých ľudí, ktorých máte v tíme, tak ich to postupne bude vlastne baviť. Ja robím rôzne príspevky, ale niekto sa mi ozve na produkty, niekto sa mi ozve na seberealizáciu. Každý niečo iné vlastne hľada. Čiže ponúknite príležitosť každému, pretože nikdy neviete, kto bude dobrý.
alebo kto bude šťastný z tých produktov a reálne mu pomôžeme. Mňa nikto neoslovil na materskej a už vtedy tu boli MLM firmy. Prečo? Nikto vo mne nevidel tú šťavu, tú váženku, neviem čo, že ja som šikovná. Nikto to nevidel. Práve preto dávame šancu každému, lebo nikdy nevieme, či niekde ten tam oheň nájdeme alebo nie. Zobrať šogan ako prácu. Väčšina z vás sú mamky. Keď my máme hodinu jednu, tak veľmi efektívne venujeme tú 1 hodinu. Nie scrollovaním, nie neviem čím. Hodinu, ale venujem sa tomu, ako keby som bola niekde v kancelárii, obchodná zástupkyňa šogan. Keď je niekto treba slobodný a má koľko času, tak áno, on môže si dovoliť, že veľa hodín neviem, na čo robí. Ale väčšina mamky, oni sú veľmi také priame. Čiže hodinku denne, keď by ste tomu venovali, alebo len 15 minút. Aj to je dosť na to, aby ste vedeli rozprúdiť sociálne siete, rozprúdiť komunikáciu a budovať si dôveru s tými ľuďmi, prípadne si dohodnúť nejaké stretnutie offline. Ja veľa vecí preklápam z online priamo do videochatu, ale to, čo stále hovorím, že je dôležité dať k tomu celému šoganu vašu osobnú značku, vaše meno. Mňa veľakrát ľudia, keď si s nimi potom píšem, mi netýkajú, lebo majú pocit, že ma poznajú z videí. A toto je, nie písmenka robia biznis. To je jedno, akú firmu robíte a tam bolo strašne veľa ľudí z rôznych firiem. Ale práve tí, ktorí sú viditeľní a hanbia sa, jasno, že sa hanbia, ale tí majú vlastne výsledky. Takže toto je také dôležité, aby aj keď prší, aj keď sa mi nechce, ráno vstanem a idem robiť aktivity produkujúce príjem. Lebo nie je dôležité, koľkými ľuďmi som rozprávala, ale to, aký obrad firme doručím, keďže je to obchodná firma, toto je dôležité. Koľko ľudí privediem, aký mám obrad. A už to, čo je za tým, áno, každé číslo je nejaký príbeh. Ja zhruba poznám každý príbeh jednej z vás, tie, ktoré ste vlastne u mňa, a viem, že to nie je vždy ľahké, ale to je proste tá cesta od bodu A po nejaký bod, kde sa chcem dostať. A nevidieť za tým hneď len peniaze. Pretože kým rozohrajeme celé svoje teplé okolie, plus si získame dôveru u cudzích ľudí, čo sú vlastne studené kontakty, ono to trvá. Robiť niečo preto, že chcem, nie že musím. Veľa ľudí chodí do roboty celý život 40 rokov a jedinou ich vášňou je televízor a telenovely a tie všelijaké programy. Ja chcem žiť inak. A ja hľadám aj ľudí, ktorí chcú žiť inak. Ten pocit, že nemusím pracovať, ale chcem, je veľmi podstatný v tom celom, čo je. Môj manžel veľmi dobre zarobí. Ja by som ani pracovať nemusela. Čo by som s tou Anitou v sebe, tou horiacou robila? Čo by som robila? Neviem. Proste ja si chcem sama sebe niečo dokázať a byť hrdá a mať svoje peniaze. A nielen, že to manžel zarobí, to doniesť, čo. Takže to. Autenticita versus AI. To sa tam dosť veľa preberalo, že aj to AI sa v dnešnej dobe mení. A keď ste si všimli, ja bežne dávam, že sú namaľované, keď som s detičkami alebo takto. Mne veľakrát tak mamky, ktoré ku mne chodia po deti, a oni normálne tak, že potom pozerajú to ty. Áno, to je úplne iná žena, nie keď som namaľovaná a keď nie, ale je to súčasť mňa. Aj preto som možno autentická pre ženy bežné, ktoré nie sú, ja to volám, že instagramové kúpky. Ale je to dôležité, aby ste boli sami sebou, na nikoho iného sa nehrali, pretože to človek zistí. Niektorá je viacej taká skromnejšia ako v tej komunikácii, ale to, čo povedia jej oči, je veľakrát dôležitejšie. Keď si všimli, ja veľakrát dávam hudbu, že tam dačo rozprávam, ale je hudba. Už z tých mojich očí cítiť, čo vám chcem tým povedať. Takže Dominika mi minule čítala spier, pretože má brata, keď ide ona poslúchom reč, alebo to je zaujímavé. Lepšie je dokonalé niečo, ako nedokonalé nič. Toto je veľa z vás overthinkujete. Veľmi premýšľate, ako to urobím a či to dobre a neviem čo.
A nikdy, Katka si to zvykla, a nikdy to nebude dokonalé. Zapnem srdce, zapnem mozog a proste idem. Áno, ja sa zabreptam, aj Ježiš sa zabreptam, no Bože. Nikto to nevníma, pretože je dôležité ten vzkaz, čo chceme tomu človeku dať. Vydržať a nebrať nie osobne. To nie je pre vás. To nie je na firmu, to nie je na produkty. To je nie také všeobecné toho daného človeka. Ale aj to sa môže preklopiť do budúcna. Takže toto je podľa mňa také dôležité. Zaslúžim si viac. Kto si zaslúži viac? Všetci si zaslúžime viac. Určite. Máme istú dobu aktívneho života pred sebou. Či je to u mňa 20 rokov, alebo u niekoho 10, alebo keď sú tu mladšie, tak možno 30 rokov, ktoré môžeme fungovať na plnú šťavu, tak, aké sme. A je na nás, čo si za to vytvoríme. Keď obetujeme tých 15 minút denne, aby sme sa mali lepšie, to veľa? Nie. Nemusíte to robiť 10 hodín, ja si tomu venujem, lebo fakt mňa to strašne baví. A keď si ščítam, čo som ja všetko urobila, áno, Anita, ty sedíš v kancelárii a si obchodná zastupkyňa. Len veľa ľudí tomu nevenuje, že nič a čaká, že kde sú to peniaze, alebo kde sú klienti. Tú firmu nikto nepozná. My musíme byť proaktívne, aby ten človek vlastne to spoznal. Niekoho zaujíma drogeria, niekoho parfémy, niekoho kozmetika, nevieme. Niekoho mastičky na kolena. Napríklad. Predstav si, že máš pokoj duši a hojnosť. Je to dôležité, aby ste vedeli, kam smerujeme a kde je náš cieľ. Ten pokoj v duši je veľmi dôležitý a jak som včera dávala do príspevku, šťastie je vlastne voľba, je to rozhodnutie. Ja chcem byť happy. Aj keď sa dejú okolo mňa neviem nejaké veci, ja chcem byť proste šťastná. A keď takto sa nastavíte aj ako manželka doma, veľmi výrazne sa zmení atmosféra, ktorá je v tom manželstve. Záhrada s jahodami. Keď ideme na pole, treba v júni, ktoré jahody pri rovnakej péči, pri rovnakej starostlivosti sú úplne červené a niektoré sú úplne zelené. Pri rovnakej starostlivosti je tu niečo podobné s klientami. Zbierame len tie červené. Prídeme na druhý deň a už tie, čo boli také, že červené, tak už sú červenšie, ale ešte nie sú na výber, až budú možno o 2 dní. A vtedy ich zbierame. Čiže to isté, nie každý klient je hneď pripravený na vás. Niekto dozrieva postupne a doťukujeme a doťukujeme a doťukujeme a potom bum a máme ho. Letuška, turbulencia. Keď ide letuška do svojej práce, očakáva, že na mojich letoch žiadne turbulencie nebudú. Jasne, že je to súčasťou jej práce, keď je to také, že ale je rozdiel, ako sa ona k tomu postaví. Ja som aj na predporodných prípravách hovorila, že prvá doba pôrodná, keď ste to zažili, je vlastne aj o tom, že keď letuška je turbulencia a letuška sa usmieva a podáva ďalej kávu. Áno, je to súčasť našho biznisu, to, že prídu vlny, že budeme dostávať meranie, ale som na to zvyknutá, usmievam sa ďalej. Áno, môže prísť turbulencia, keď letuška si sadá a oči má tak, a ja sa reálne bojím. Ja stále na letušky pozerám, keďže som nejaká letela. Ako sa oni tvária, keď oni sa v pohode, a ja som v pohode. Takže ten pokoj v duši si predstavte a smerujte k nemu aj cez nejakú nekomfortnú zónu. Aj za nejaké učenie. Máme brutálne školania každý pondelok, prípadne Ježi máte ranné rýchlovky na YouTube, kedy si ich viete pustiť popri tom, čo robíte a nasávať. Ak niečo ma zaujíma, zapíšem si. A stále sa posúvať a posúvať a posúvať, lebo ja vnímam za posledných 8 rokov neskutočne, ja som sa pohla, aj môj manžel stále to hovorí. Ale za ten rok, čo som v Šogáne, to je ešte double Anita. A znova, koľko sa naučím za najbližší rok, ktorý tu budem. Takže vždycky sa berte, nie porovnávať, neviem s kým, sama so sebou. Aká som bola, aká som teraz a aká budem. Takže tak.